Ahojte, vítam vás pri mojom rozbalovacom videu. To prvé video, ktoré sa týka nejakých RC vecí, ktoré točím. Tak mi prípadne dajte vedieť, ako sa vám pozdáva alebo nepozdáva. Na otázky zodpoviem takisto veľmi rád, či už tu na alebo na RC Groups uvediem kontakty. O čom chcem natočiť toto video? Ide o relatívne novú značku čínsku eChine. Podľa všetkého ide o značku, ktorú vytvoril predajca Banggood.com na to, aby vlastne sám mohol dodávať na trh nejaké RC veci, čiže kamery, vysielače, monitory a ďalšie FPV veci a najnovšie už aj quadcoptery. No. Ja chcem začať, že ako som ja prišiel k tejto značke, asi pred rokom som kúpil túto kameru s vysielačom a teda kúpil som iný set, druhý, prvý a tento je druhý. Tento je vlastne záložný, ktorý som si kúpil, som si povedal, že za tú cenu si kúpim rovno dva. No a vlastne tento vidíte, že ešte prakticky nerozbalený, ešte som ho vlastne nemal dôvod použiť, pretože ten prvý stále funguje a to vypovedá práve o tom, že tá značka, napriek tomu, že je neuveriteľne lacná, je aj kvalitná. A čo sa mi na nej páči, je to, že vlastne chlapci sa snažili vyrobiť tie produkty tak, aby sa ľahkým spôsobom používali. A napríklad pre mňa, čo nemám proste čas veľmi sa s tým zaoberať, ako si to celé dať dokopy a podobne, lebo proste aj keď možno vedomosti by som mal a určite by som našiel na web všetko potrebné, nemám ten čas, takže pre mňa sa hodí, že oni napríklad toto dali zintegrovali do štádia, že ja zapojím dva konektory a vlastne potom ešte tretí batériový a mám riešenie FPV kamery a FPV vysielača 200 mW. Stačí pripojiť antenu a teda ako hovorím baterku 12 V, alebo teda 3S. Funguje to ináč aj na 2S. Čo sa týka teda tohto, toto bola moja prvá veľmi pozitívna skúsenosť so značkou eChine. A z toho dôvodu som sa akoby nebál, keď prišiel na trh takáto quadcoptera, ktorú uviedli v septembri a v rámci nejakého toho výročného výpredaja vtedy tiež dávali za takúto cenu $130. A ja som si povedal, že idem do toho, chcem vyskúšať FPV na plné pecky, dovtedy som skúšal nejakú quadcopteru, ktorú som si ja dovybavil práve touto eChine kamerou a vysielačom. Tá quadcoptera nemala možnosť pripojenia k počítaču, nemala možnosť žiadneho ladenia, parametrov a tak ďalej. Kdežto táto už mala CC3D dosku a je tam možné nasypať, teda či už nastavovať OpenPilot software nejakým spôsobom, alebo LiberPilot. Tak je samozrejme možné tam dať aj clean flight, respektíve teda ja tam mám beta flight. Tá quadcoptera stále žije a stále je moja prvorada, alebo teda hlavná quadcoptera, ktorou teraz lietam. Vidíte, že tu je kamera s nejakým malým asi 10 stupňovým náklonom. Tu je CC3D doska, ja som ju trošku už musel upraviť, lebo sa mi polámali standoffy a podobne a ja neviem, svetlo vzadu a tak, ale v princípe tá quadcoptera stále žije a veľmi dobre drží. Má plastové nohy, respektíve ramena. Asi 4 som už ich postupne polámal, ale nikdy to nebola nejaká veľká veda vymeniť. Mal som tam vysielač, prijímač, ktorý sa mi pokazil, preto som tam teraz dočasne dal tento. Napriek tomu nemám problém v rámci futbalového ihriska, možno 1,5 futbalového ihriska s dosahom. Samozrejme vysielač, videovysielač dočiahne aj viac, takže ani s videom nemám problém. Používam k tomu Quantum V2 okuliare, alebo teda monitor v krabici. A som s tým celkom dosť spokojný na to, že vlastne som nemusel skoro nič s tým robiť, nemusel som to stavať, nemusel som hlavne rozmýšľať nad tým, aké komponenty kúpiť, nekúpiť. Všetko zdá sa funguje veľmi dobre. Dokonca tu na zabudované regulátory rýchlosti otáčiek motorov sú len 12 amperové, ale ja som tam skúšal aj 6 palcové vrtule aj všeličo možné a tie
nikdy som nemal problém s nejakým prehrievaním alebo s nejakým nebodaj, že mi niečo zhorelo. Takže môžem odporučiť aj tento model, ale medzi tým už vyšiel nový model. To je to, čomu sa tu chcem venovať primárne. A ten nový model je teda mi Banggood poskytol, aby som sa naň pozrel, aby som im povedal, čo si o tom myslím. Mne sa na tej celej e-chain značke páči to, že oni vlastne vylepšujú. Napríklad aj ten video vysielač už medzi tým je vylepšený, vylepšená verzia. Ten e-chain Racer, čo vidím, čo je na tom mentore, tak ten je vlastne vylepšený už niekoľkýkrát, asi 5. alebo 6. krát vylepšený medzi tým, odkedy som ja kúpil za tie 4-5 mesiacov. Takže okrem toho, že predávajú lacné veci, predávajú veci zintegrované do toho štádia, že nemusíte príliš veľa nad tým premýšľať a robiť s tým, aby ste si to postavili do štádia, kedy tým môžete lietať a prakticky aj pretekať, dá sa povedať, v rámci FPV športu, tak je tu hlavne to, že počúvajú zákazníkov. Počúvajú, čo tí zákazníci hovoria, sami dokonca im ponúkajú ten produkt na vyskúšanie a počúvajú nápady a návrhy, takže a na základe toho vylepšujú. To je celkom, by som povedal, unikátne aj v západnom svete a vyzerá to tak, že to funguje. Veľa, možno na Slovensku to nie až také známe, ale veľa zákazníkov majú v štátoch, aj v, teda v Spojených štátoch, ale aj napríklad v Británii alebo v Nemecku. A tí zákazníci poskytujú všelijakú spätnú väzbu, ktorá sa zapracúva do novších a novších modelov. A v rámci tejto spätnej väzby napríklad už teda bol vytvorený nový model, ktorý má napríklad lepšie vrtule hneď od začiatku. Samozrejme, vrtule si každý môže dokúpiť, aké chce, ale tieto sú rovno bullnosy 5-palcové 5045, ktoré sú ďaleko výkonnejšie, alebo teda lepšie, aj viacej vydržia ako 50-30, ktoré boli pôvodne k Raceru. Takisto je to celokarbonové telo. Sú tam chrániče motorov aj s integrovanými šikmou 10-stupňovou plochou na náklon motorov, čiže sa zvyšuje agilita v smere dopredu. Tvrdia, že to dosiahne až 150 km za hodinu rýchlosť. Ja tomu teda až tak neverím, ale viem si to odmerať. Aj si to odmeriam cez nejaké OSDčko s GPS-kom, ktoré na to plánujem namontovať. Potom prípadne môžem napísať poznámku, že koľko som tomu nameral. Možno budú aj nejaké letové videá k dispozícii, to uvidíme. Čo chcem povedať? Dali tam výkonnejšie speed controllery 20-amperové. Mali by už podporovať, alebo teda už to niekto by potvrdil, že podporujú OneShot 125. Predpokladám, že by mali podporovať aj brzdenie, čiže ďaleko výkonnejšie to je. Motory sú MT2204, myslím, že ide o Emaxi, alebo teda variantu Emaxov, ktorá je výkonnejšia voľačo, alebo som povedal, zameraná na ten šport viac. Kamera je taká, by som povedal, základná, ale je ju možné naklápať, čo predtým sa nedalo, maximálne do tých 10 stupňov, teraz ten úchyt je úplne iný, že dá sa to viac. A celkovo tieto parametre si môžete potom nabrúsovať na stránke. Sú lepšie ako v prípade toho, čo nazývali e-chain Racer. Takže keď zoberieme tento Falcon, tu má zatiaľ v taške, zároveň. Pekné na tom je, že to pošlu rovno v taške, ktorá je vyplnená nejakou penou. A je možné to samozrejme s tým potom aj skladovať, aj nosiť, prenášať. Takže pre mňa výhoda. Tu vidíme hneď dve sady červených a čiernych bullnosov vrtuliek. Je tu k tomu, keďže ide o ready to fly set, tak je tu nejaká 2S3S nabíjačka. Tvári sa, že je to IMAX, ťažko povedať. Ja ju používať teda neplánujem, ale už myslím, že nejakí používatelia povedali, že v pohode nabije na 4,2 V. Balansuje. Čo sa týka teda batérie, keď už som spomenul nabíjačku, tak batéria je
tiež to vidieť na tej, tá spätná väzba sa prejavila od zákazníkov v tom, že batériu použili menšiu, hoci kapacitne teda vyzerá, že je rovnaká ako tá z Racera. Ale je ináč táto batéria 5 mesiacov drží bez problémov, používam ju v podstate ako hlavnú batériu. Mám nejaké iné, ktoré sú ale väčšie a ťažšie, takže keď chcem si tak zašantiť, tak viacej lietam s touto. Stále drží dobre, aj kapacitu má celkom blízku tým udávaným 1,5 Ah. Takže uvidíme, čo bude táto. Táto je menšia, na druhej strane je trošku vyššia, to znamená, že mohla by mať tú kapacitu, uvidíme, odmeriame. Každopádne lepšie sa bude balansovať, lepšie sa bude umiestňovať či už na vrch tej koptery, po prípade, keď by som tam dal lyžiny, tak aj na spodok. Uvidíme. Čo sa týka vysielačky alebo vysielača, toto je normálny 2.4 vysielač, dosť sa teraz posledný rok alebo pol rok používa na všelijakých RTF sadách. Dá sa kúpiť aj samostatne okolo $50. Je možné, že v tej cene tuším už aj s prijímačom. Ja by som povedal, že je to základný model, trošku možno neohrabaný nadržaním, trošku možno pôsobiaci tak detský. Na druhej strane má spústu prepínačov, dostatočný počet, má dokonca potenciometre, má samozrejme trimy. Možnosť zavesiť, či už teda na krk, alebo prípadne na toto vedia aj zavesiť monitor, FPV monitor. Potrebuje iba 4 baterky, čo ma celkom prekvapilo, že mu to stačí. A je to vraj modifikovateľné zo 6 kanálov, ktoré sú by default, tak by to malo byť modifikovateľné až na 14 kanálov. Zatiaľ firmware, čo som videl, podporoval tuším 10, že ich dokázal reálne využiť. Čo je ale bohate dosť, takže je to také zaujímavé. Má to tréningový port, ktorým sa to dá pripojiť samozrejme k počítaču. Keď nič iné, dá sa to používať aj na lietanie v simulátoroch a podobne, čiže príjemná vec na pridaná v tom ready to fly sete. Ja som jediné, čo som s tým zatiaľ urobil, bolo, že som asi o 0,5 cm predlžil styky, čo sa dá veľmi ľahko šrobovaním. A paličky teda, a budem s nimi, budem tam ešte asi brúsiť trošku tieto hrany, ktoré sú na môj vkus moc ostré, a keď to dám niektorému z detí do ruky, tak nechcem, aby sa o to poranila alebo poranil. Takže veľmi dobrá vec a myslím, že to normálne budem s tým používať, aj keď by default ja používam Devo. A to vidíme tu, je to teda vidieť, že toto je menšie, ako to Devo, ktoré je full size, ale pre deti myslím si, že je dosť pohode, bude sa to aspoň lepšie držať v ruke. A ďalšia vec, teda samozrejme, ešte anténa, tá je pokiaľ viem LHCP, nerozoberal som túto, ale tak uvádzajú. Tá predtým bola, na Racery bola RHCP, nie je to v podstate jedno, pretože na príjimači viem prehodiť anténu takú, ako potrebujem. No a tu som spomínal teda, čo to všetko má, takže naklapaciu kameru, bude treba asi trošku zaistiť, ale to je teraz nedôležité, ktorá je uchytená rovno hore na tom odprúženom dieliku, to znamená, že samotná tiež je odprúžená, čo zlepšuje. Keďže ide o celú kameru, tak zlepšuje tie jello efekty, alebo teda pomôže odstrániť tie jello efekty. Je to ZMR 250 v podstate RAM, čo ja vnímam ako pozitívnu vec, pretože je veľmi rozšírený takýto RAM. Tento je celokarbonový, ak teda neberiem do úvahy Power Distribution Board, ktorá je samozrejme klasická doska plošná spoja. Čo sa týka nejakého vylepšenia, oni sem ešte pridali bočné panely, zadný panel, ktoré majú akoby zlepšiť jednak to, že tam nepôjde toľko prachu, bláta povedzme dovnútra, možno snehu v tomto období, ale takisto pri nejakom náraze to bude odolnejšie vraj.
Ťažko povedať, možno, že nakoniec sa rozhodnem tie panely vyhodiť kvôli úspore hmotnosti, ale myslím si, že nejaká veľká úspora by tam aj tak nebola, takže som skôr za to, že si ich tam ponechať. Niektorí, by som povedal, takí modifikátori, ktorí sa nepáči hneď všetko, čo vidia, tak vymysleli, že nebolo zlé otočiť vlastne túto zadnú, tento zadný panel o 180 stupňov, čím by video vysielač získal na tú chladiacu, na tú plochu, kde sa potrebuje chladiť viacej miesta, viacej vzduchu. Anténa by sa dostala vyššie nad karbón a tak ďalej. Takisto otočili, myslím si, že prijímač a vyviedli jeho fúzy sem popri ramenách predných, čo tiež asi urobím. Ale v princípe je to ready to fly set, čiže tak, jak to je teraz, keď je to aj pre-bind, predspojené s tým prijímačom, čiže keď pripojím anténu, tak by sa mi mali zapnem vysielač, že pripojím anténu, teda pripojím batériu, tak by sa mi mali veci oživiť. Čo ma prekvapilo, batéria bola dodaná v nabitom stave, nie akože v storage režime s 3,85 V, ale normálne mala okolo 4,05. Teraz by sa mi to zrejme teda malo nejakým spôsobom. Dve pípnutia, vidíme, CC3D doska žije. Teoreticky by sme mali byť schopní armnúť motory a trošku s nimi zacvičiť. Majú veľmi dobrý zvuk. Toto je naozaj prvé zapnutie, vôbec som s tým ešte nikdy nerobil. Prvý raz je k tomu pripojená baterka. Takže naozaj RTF set ako vyšitý. Za veľmi príjemnú cenu, 220 dolárov, odporúčam nejakým spôsobom sa dohodnúť, aby uviedli samozrejme nižšiu cenu na balenie a podobne, aby ste neplatili zbytočné clo. Každopádne veľmi odporúčam, na tom to, že vlastne za tie peniaze, za ktoré si ináč kúpite len samotné komponenty a RAM a tak ďalej a ešte musíte kopu času stráviť tým, že budete rozmýšľať, ktorý RAM a či taký alebo onaký, ale čo na ňom a čo nie na ňom, tak si viete kúpiť odskúšaný, overený RAM s komponentami, ktoré určite nie sú zlé. Tie motory sú race-spec motory od Emaxu. Sú tam aj takéto prekotinky, ktoré normálne musíte dokupovať na eBay, ak sú tie chrániče. Je tam teda aj slušná sada, vysielač prijímač, ktorú keby ste napríklad, ja ju zrejme možno nahradím práve môjim devom, ktorom je Deviation firmware a ešte nejakým spektrum satellite-om, napríklad od Lemonu alebo Orange-u. Myslím, že Orange je teraz vypredaný, takže asi objednám Lemon. V každom prípade mi ostane prijímač, vysielač, cene, ako som spomínal, cca 50 dolárov, ktoré viem zavesiť na nejaký iný stroj a nechať to k dispozícii deckám za tú cenu, proste niečo špekulovať. A ešte ten príjimač a vysielač viem aj upraviť do podoby, že bude mať povedzme 10 a viacej kanálov, takže naozaj je použiteľný veľmi široko a je tam aj frekvenci hopping aj všeličo možné. Čiže za tieto prachy podľa mňa sa veľmi nedá kúpiť nič lepšie, ani keby ste si to chceli postaviť sami. Je to samozrejme podľa vkusu každého súdruha, ale toto je dobrý štart pre tých, ktorí tak ako ja nemajú čas, majú rodinu povedzme a chcú si to vyskúšať v nejakom čo najkračom čase. Ešte som chcel podotknúť, že tým, že je tam CC3D, tak je samozrejme možné si tam nasypať akýkoľvek firmware, či ide o teda OpenPilot, ktorý tam je, alebo LibrePilot, alebo Taulabs, alebo Dronin, alebo CleanFlight. A ja tam teda zrejme dám Betaflight, na ktorom sa mi páči, že tam naozaj sa jedná hlavne o čo najlepšie letové vlastnosti. Ale v princípe môžete si to vyladiť ako chcete, presne tak ako hociaký build, ktorý si postavíte sami. To znamená, bez nejakej tej náročnosti toho stávania a špekulovania, že čo, ako, kde a prečo, tak viete to získať v podstate v jednom kuse a už to len oživiť a po prípade potom ladiť. A zostane vám to
vlastne učiť, môžete sa s tým postupne učiť. Jednak teda samozrejme lietať, ale aj to ladenie sa môžete postupne naučiť na RC Groups a určite aj na milióne iných fórie. Naozaj strašná spústa informácií k tomu. A treba si len pozrieť, naštudovať, ale toto vás dostane do toho veľmi rýchlo a nemusíte študovať úplne od píky, respektíve nemusíte si to budovať všetko úplne od píky. Takže držím palce, keď budú nejaké otázky, neváhajte ma kontaktovať, rád zodpoviem. Ešte k tomu eChainu by som povedal, že oni dodávajú teda toto už ako RTF aj ako najnovšie už aj ako ARF, čiže keď máte vysielač príjimač, môžete si to kúpiť aj ako ARF. A pokiaľ viem, tak špekulujú aj nejaké tie menšie koptéry, 180, brushless majú v pláne a tak ďalej. Čiže je to veľmi zaujímavá značka v tom zmysle, že naozaj za také peniaze, za ktoré si to v podstate neviete poskladať sami, vám ponúknú hotový produkt. A dokonca kvalitatívne je veľmi dobrý. Niekto to, tuším ten Racer, alebo ktorý z nich porovnával s nejakým, s niečím od nejaké renovované značky, a ktorú si teda kúpil za $300 alebo za koľko, len samotný ARF set, a zistil, že kvalitatívne bolo to o dosť horšie ako tento čínsky set, takže teda toto čínske zariadenie. Čiže vyzerá to tak a moje skúsenosti o tom tiež nejako vypovedajú, že naozaj toto je dobrá voľba, tak skúste. Držím palce, majte sa.